61 súťažiacich, zatriedených do jednej z výkonnostných kategórií zo Slovenska, Čiech a Rakúska, si prišli v nedeľu do Žarnovice zmerať svoje sily v súťaži o železného hasiča. Tak, tento ročník sa rodil trošku ťažšie ako tie minulé, ale našťastie každá oslovená organizácia alebo každý jednotlivec, ktorých sme oslovili, tak nám pomohli, nikto neodmietol, za čo teda všetkým veľmi ďakujem. Ja som rád, že ešte stále existujú ľudia a organizácie, ktoré podporujú aj takýto druh športu. Takže všetkým ďakujem. Vyše 7 hodín si merali na školskom ihrisku svoje sily na prekážkovej dráhe dobrovoľní hasiči a hasičky. Jednotlivé disciplíny boli prispôsobené pohlaviu a kategóriám. Tá bariéra dvojmetrová, ktorú sme minulý rok vyradili, tak tento rok sa podarilo ju dať. Nešmiekalo sa ako minulý rok. Bola tu figurína 80-kilová na rautekovú chopče, tiež taká novinka. A potom už len také štandardné, no zmotávanie hadíc a údery kladivom a podobne. V kategórii Master zo 7 súťažiacich nakoniec ako tretí najlepší čas zabehol Adrian Gajtan. Ako druhý skončil Jakub Šifra a s najlepším časom 4 minúty 4 sekundy sa na víťazný stupienok postavil František Ridzoň. V kategórii muži Iron do 35 rokov sa z 19 prihlásených najviac v nedeľu darilo Lukášovi Mrnkovi, ktorý ale skončil na 3. mieste. Nastupienok s číslom 2 sa postavil Pavol Jablonka a svoje prvenstvo opätovne obhájil s časom 3 minúty 15 sekúnd Maroš Bošeľa z Polomky. Tak je to taká klasická Žarnovica, no proste zima, buďme radi, že nepršalo a organizácia paráda. Ľudia prišli, myslím, že sa aj zabavili, aj výkony boli dobré, takže super. V kategórii muži šport z 11 súťažiacich ako tretí najlepší sa v nedeľu umiestnil Peter Strečanský. Druhý najlepší čas zabehol Marek Košík a víťazom tejto kategórie sa s časom 4 minúty 24 sekúnd na víťazný stupienok postavil Michal Nuota. Do kategórii muži Iron nad 35 rokov sa prihlásilo len 6 chlapov a z nich najlepší čas zabehol Petr Mrnka ako tretí. Milan Vyhlídal ako druhý a najlepší čas v tejto kategórii 3 minúty 57 sekúnd zabehol Michal Libíček. Súťažil sa vynikajúco, aj keď to bola prvá súťaž tento rok a superi boli na dobrej úrovni, takže super. Koľko rokov už takto súťažíte? Dlho, neviem, za 10 rokov. Ale 3 roky som teraz naposledy nie, takže dosť dlho. V kategórii ženy šport zo 6 prihlásených sa nakoniec na stupienok s číslom 3 postavila Adriana Pavlačková. Ako druhá skončila domáca Simona Paštinská a svoje prvenstvo aj tento rok obhájila s časom 3 minúty 44 sekúnd Alžbeta Ťapuchová. Výborne sa súťažilo, veľmi som rada, že som belhala a už som sa konečne pripravovala, lebo taká troška prestávka bola, tak teraz sa veľmi teším. V poslednej, najprestížnejšej kategórii ženy Iron súťažilo 12 žien a z nich s tretím najlepším časom skončila Katarína Libíčková. Na stupienok s číslom 2 sa v nedeľu postavila Nikola Endlicherová a víťazom tejto kategórie s časom 3 minúty 50 sekúnd sa stala Laura Pinčáková z DHZ Bažec. Tak je to prvá súťaž, takže bolo to také náročné po zime a musím pochváliť organizátora, ktorý to zvládol pamätne na jednotku. Trať bola príjemná, dala zabrať, preverila silu, preverila fyzičku. A tak. Tento rok bolo počasie o mnoho priaznivejšie ako po minulé roky a súťažiaci mohli podávať optimálne výkony. Vie o tom svoje aj pán Petr Mrnka, ktorý skončil v tejto kategórii muži Iron na 3. mieste, ale v tejto súťaži sa zapísal aj ako najstarší účastník. Tak ja neviem, ja to beru normálne ako bežnú rutinu, ja už tých závodov mám ich za sebou po 6 letech závodení, takže mi to nepřipadá. No. A víťazstvo? Koľkate? Jej, ja už hodně, já to nepočítám. Tady nende o vítězství, jde se zúčastnit, pobavit se s novýma přátelma, že? A to bol, myslím, aj účel celého tohto podujatia. A kým minulý rok sa uskutočnila len jedna takáto súťaž v okolí, tento rok organizátori pripravujú aj ďalšiu. Najbližšie bude takáto podobná súťaž, ale nočná, na Hodruši, na ihrisku obecnom. Takže zase to bude niečo nové, lebo nočné súťaže momentálne sa nerobia, takže v septembri by to malo byť, takže trošku si oddychneme, dáme si nejaké veci dokopy, ktoré boli dobré aj tu dnes u nás a potom sa zase pustíme do práce na september.